Vítajte v poradni celostného zdravia. Viete, čo znamená v psychológii pojem blind spot alebo v preklade slepá škvrna? Toto kognitívne skreslenie popísala vo svojom výskume v roku 2002 psychologička Stanfordovej univerzity Emily Pronin. Blind spot je jav, pri ktorom si neuvedomujeme svoje vlastné zaujatosti, programy a presvedčenia, či prehliadame určité oblasti nášho správania alebo našej osobnosti. Blind spot je väčšinou dôvodom, prečo sa nám v živote opakujú tie isté problémy, choroby či stavy psychickej nerovnováhy a prečo nevidíme príčinu toho, čo sa nám deje. Práve vďaka slepej škvrne máme tendenciu identifikovať neužitočné vzorce správania skôr u druhých ľudí, než u seba. Každý z nás má častokrát pri pohľade na vlastný život blind spot, čo znamená, že sa nedokážeme pozrieť na vlastný príbeh z nadhľadu a z iného uhla. Práve preto je terapeutický coaching efektívny nástroj na riešenie emocionálnych konfliktov a pomoc v rozličných životných situáciách. Počas terapeutického coachingu spolu skladáme ucelenú mozaiku, aby ste uvideli ako, kedy a prečo váš problém vznikol. Aby ste uvideli svoj príbeh z inej perspektívy a v širších súvislostiach. Viac informácií nájdete na stránke celostnézdravie.sk.